Čo je v tabulke? Popoluška. Popoluška? Áno. Na konci. Aj na začiatku. A podľa toho, že v ktorej popoluške? V tej filmovej, áno, alebo aj v tej Disneyovke? Aj tam sa spieva, aj v Disneyovke, aj v tej... A spieva popoluška? Počkaj, to je len muzika pustená. Či spieva? To myslíme si, že keď... Keď ide na tom koni. Keď ide na tom koni princ? Princ. Hej, bříz obýva, skroň se níž. Hej? Spieva princ na koni. Ale v popoluške sa spieva... V tej popoluške, čo je Walt Disney film, celovečerný prvý, hej, je to Snehulienka, ja debil. Ale v popoluške,